Náš najstarší pretekár na európskom šampionáte v krose, 36-ročný Boris Čiba, si zvolil od úvodu bezpečné tempo a tak sa postupne prepracovával na konečnú 70. priečku s časom 32:30. Ja som pôvodne chcel bežať nejaké konštantné tempo 3:10 od začiatku a postupne začať zrýchlovať, ale to sa na takýchto pretekoch bohužiaľ nedá. Toto je strašne tvrdá škola, tvrdá lekcia. Ten prvý kilák sa išiel snad D50, D55 a keď si nechcete nechať tých pretekárov ujsť a stratiť vyslovene kontakt s pretekom, tak musíte to rozbehnúť s nimi. Tým pádom nutne prepalujete a to už potom naozaj ide na také morálno-volové vlastnosti skôr ako na nejakú natrénovanosť. Ja som aj spokojný. Ja som v Šamoríne bežal 10-kilometrový cross za 32 minút 55 sekúnd. Toto malo 10 km 150 metrov a ja som išiel 32:13, takže ja som sa zlepšil. Ja musím brať tú realitu takú, aká je, a takže pre mňa je to skôr škola. Navyše, tu boli zaujímavé kopce, čo tie s tebou robili? No, oni neboli síce nejako veľké, ale stačili na to, aby vás vyvedli z rytmu, z tempa. Jednoducho, potom vždy po tom kopci tak človek nadletel, musel znova začať akože od začiatku to dýchanie, to tempo, ten rytmus toho behu, čiže bolo to zaujímavé, ale tie prekážky boli fajn, lebo sa dalo od nich odrážať zase tie slamené, takže trať bola rýchla, trať bola pekná, ale hovorím, toto je realita našej atletiky a my musíme byť spokojní s tým, čo máme.